Vypínaš si niekedy telefón? No. Kedy? V akých situáciách? Keď spím. Takže na noci vypínaš? No. A často si kontroluješ, či nemáš nejaké zmeškané hovory? Nie. A na čo všetko využívaš telefón? Iba na telefonovanie alebo aj na nejaké iné veci? Iba na pozeranie hodín. Na dinčinšie väčšinou. No na telefonovanie pozeranie niekoľko hodín. A internet alebo nejaké hry? Mm-mm, nemám. Takže nemyslíš si, že si závislý od telefónu? Určite nie. Vypínaš si niekedy telefón? Nie. Ani na noc? Nie. Žiadna situácia sa taká nenájde, kedy si vypneš telefón? Iba keď sa vybiješ, ak? Iba ale ešte pri búrke. Pri búrke? No. A na čo využívaš telefón, okrem telefonovania? Na hry. Takže využívaš často telefón, aj si ho kontroluješ často? No. Dá sa tak povedať, že nie dosť často, tak ja neviem. A myslíš si o sebe, že si závislý od telefónu? Nie. Keď ho nemám, tak ho nemusím mať. Takže vedel by si si predstaviť nejaký deň, dva bez telefónu? No. Vypínate si niekedy mobil, napríklad v noci? Nie. A kontrolujete si často, či nemáte napríklad zmeškaný hovor alebo nejakú SMS správu? Nie. Takže nemyslíte si, že ste závislá od telefónu? Nie. Pre mňa by telefón odejde len v nutých súrnych prípadoch. Vypínate si niekedy telefón, mobil cez noc napríklad, alebo aj cez deň? Vypínať nevypínam, iba zvuky na vibračné, to je všetko. A ani v noci niekedy, alebo tak? Nie. Takže kontrolujete si pravidelne telefón? Určite áno. A myslíte si, že ste závislá na telefóne? Nie, už nie som. Bola som. Takže nie je taký dôležitý pre vás? Ale je, lebo potrebujem si zavolať určite. Určite to je. Dôležité pre každého. A vypínaš si v noci telefón? Nie. A nejaká situácia je, kedy si vypneš telefón? Jedne, keď sa mi sám vybije, ale inak nie. A využívaš ho často? No, dosť často. Podstate. Okrem telefonovania ešte na čo? Hry, internet, všetko možno, čo je tam možno na mobile. A myslíš si, že si závislá od neho, alebo by si si vedela predstaviť aj bez neho život? To je ťažko povedať, ale tak predstaviť si život bez telefónu, no bolo by to ťažké. Zrejme. Ale nemyslíš si, že si závislá? Tak ťažko povedať. Ale tak možno, že aj áno. Ale tak ale každý asi, čo ho používa už dlhú dobu. A v noci? A prečo? Aby nás nerušili, ale iba zvonenie. A kontrolujete si často, či vám niekto nevolal, alebo nejaké správy? Aj áno, je to potrebné. Takže využívate často telefón? Využívame. A myslíte si, že ste závislá od telefónu? Nie, skôr je pre mňa sluhom. Ako ja pre ňo pánom. Takže viete si predstaviť aj bez neho život? A nie, to určite nie. Takže je dôležitý, ale nie si závislá. Vypínate si niekedy svoj mobilný telefón? Nie. Ani v noci? Nie, to stále ide, stále. A používate ho často? No pravda. Často, však robím a v rámci aj podnikania všetkého. A iba na telefonovanie a SMS-ky, alebo aj na nejaké iné veci, internet napríklad v telefóne? To nemám, mám internet v počítači. A myslíte si o sebe, že ste závislí od telefónu? Vedeli by ste bez neho žiť? Na dneskajšie dobe viete, to ťažko je. Telefón je potreba, si myslím, lebo však čo boli pevné linky, to už sa ani skoro nepoužíva. No večer si vypnem, áno. A prečo? Alebo keď jazdím, pri jazde a tak. A prečo? Večer, lebo tak niekedy vypínam a keď napríklad má žena, že ma tak nechá si ona zapnutý, alebo ja popri jednopravde, keby sa vláčo stalo noci, tak niečo z rodiny, že niečo vážne, tak, že sa stane tak, aby sme vedeli. Lebo niekoľko razy ma tak, že potrebujú skočiť na pohotovosť, tak musím byť v pohotovosti, ako sa hovorí, že mám preto niekedy ten telefón zapnutý aj v noci, no. Niekedy žena alebo ja. To zavolajú mne alebo manželke. A kontrolujete si ho často, ten telefón, či nejaké zmeškané hovory? No tak kontrolujem si, áno. Tak to mám aj niekedy zmeškané, ale aj počas jazdy nevolám. Jedine, keď zastavím, jasno, tedy zavolám. No, jedine v tom prípade, ale takto, keď sem tam si skontrolujem. Vypínate si niekedy telefón? Nie. A prečo nie? Nepotrebujem ho vypínať. A používaš ho často? Bežne na telefonovanie. Aj na nejaké iné veci ako telefonovanie? Internet. A často si kontroluješ telefón? Nie.
A myslíš si, že si závislá od neho, alebo by si vedela aj bez neho byť? Nemám problém bez telefónu existovať. Vypínaš si niekedy svoj telefón? Nie. A prečo nie? Nepotrebujem ho vypínať tiež. A na čo používaš telefón? SMS-ky, internet, telefonovanie. A si kontroluješ často stav telefónu, či máš nejaké zmeškané hovory napríklad? To áno. Tak mám ho v kabelke a keď tak ho počujem. A myslíš si, že si závislá od telefónu? Áno. Takže nevedela by si bez neho byť? Asi nie. Už asi nie. Som zvyknutá. Vypínate si niekedy svoj telefón? Tak ja si ho dosť často aj doma zabúdam. Takže môžete povedať, že nie ste závislá od telefónu? No ja určite nie. Ja mám taký úplne obyčajný telefón a nie som závislá od telefónu. Takže používate ho iba na také bežné veci alebo aj na nejaké iné? Iba na telefonovanie a na SMS-ky. A často si kontrolujete, či vám niekto nevolal alebo správy? Nie. Nie. Vypínate si niekedy mobilný telefón? Mobilný telefón si nevypínam, ale veľmi často si ho dávam na tichý režim. Ako často ho využívate? Využívam ho denne, aj keď ho nevyužívam ako komunikačný prostriedok. Využívam ho napríklad ako budík, využívam ho na ako knižku, čítam v ňom knihy elektronické. Využívam ho, keď si potrebujem napríklad nájsť autobusové spojenie. A myslíte si, že ste závislí od telefónu, alebo si viete predstaviť aj život bez neho? V žiadnom prípade mám v živote troch najväčších nepriateľov. Je to mobil, auto a počítač. Všetko používam denne.